Pokračujeme vo videočlánku o povahe duše. Táto kapitola bude rozoberať úrovne vedomia. Duša, ktorá je podmienená hmotnou pripútanosťou, môže byť na rôznych úrovniach prebudenia. Základný najprimitívnejší stav sa nazýva anamája. Duša je plne stotožnená s hrubým telom a zaujíma sa hlavne o jedlo, spánok a vylučovanie. Toto môžeme vidieť na príklade zvierat, rastlín, ale dokonca i bábetiek, pre ktoré je toto materialistické poňatie momentálne zmyslom života. Po realizácii, že zmysel života spočíva v jedle, nasleduje pranamája, realizácia pravdy v životných príznakoch všetkých životných foriem. Začíname si uvedomovať, že sú tu aj iné živé bytosti, iní ľudia, ktorí majú svoje potreby a dokážeme k nim vyvinúť istú empatiu. Ďalší level realizácie Gyanamája presahuje činnosti myslenia, cítenia a chcenia a zachádza do filozofie a poznania. Tu začína využívať inteligenciu a uvažovať o svete okolo seba. Potom prichádza realizácia Brahmanu, ktorá sa nazýva Vigyána Mája, odlíšenie mysle a životných príznakov od samotnej duše. Toto je stav, keď si duša začne uvedomovať, že je odlišná od tela a začne hľadať duchovnú cestu. Nakoniec nasleduje najvyššia úroveň Ananda Mája, realizácia absolútnej duchovnej pravdy a koniec cyklu neustáleho prevteľovania. Čo je duša a odkiaľ pochádza? Duša patrí svojou kvalitou do duchovnej energie zvanej Brahman. Je teda nadradená nižšej hmotnej energii, ktorej dôvod existencie sme si vysvetlili vyššie. Keďže je duša vedomá individualita, má možnosť sa rozhodovať a má teda slobodnú vôľu. Sem patrí, samozrejme, aj možnosť ju zneužiť na vlastné falošné ego. To opisuje aj tento verš z Bhagavad Gíty, kde Krišna hovorí: Zem, voda, oheň, vzduch, éter, myseľ, inteligencia a falošné ego, týchto 8 prvkov tvorí moje oddelené hmotné energie. Ale vedz, že okrem tejto nižšej energie mám v hmotnom svete ešte inú, vyššiu energiu, zahŕňajúcu živé bytosti, ktoré vykoristujú zdroje hmotnej prírody. Vedz, že všetko stvorené má svoj pôvod v týchto dvoch podstatách. Ja som pôvodom i zánikom všetkého hmotného i duchovného v tomto svete. Tu sa dostávame ku kvantitatívnej rovine duše, a teda jej rozsahu. Krišna v tomto védskom verši ozrejmuje, že všetky energie, či už duchovná alebo hmotná, sú jeho prejavmi. V skutočnosti okrem neho nič neexistuje. Duše ako jeho neoddeliteľné duchovné čiastočky patria medzi jeho vlastnú duchovnú energiu a týmto spôsobom sú s ním totožné. Keďže sme ale stále len čiastočky, naša prirodzenosť je slúžiť celku a teda celkovej duchovnej energii zvanej Boh. Podobne je akákoľvek časť určená na to, aby bola súčasťou a slúžila svojmu celku. To je jej najprirodzenejšie postavenie, v ktorom je šťastná a spokojná. Pokiaľ sa snaží sebecky zneužívať celok, bude v konečnom dôsledku len trpieť. Duša vo Védach sa nazýva Átma alebo tiež Átman. Je to védsky termín označujúci najvnútornejšiu podstatu jedinca ako dušu. Toto slovo je prvýkrát dopodrobna rozoberané v Upanišádach, ktorých základným posolstvom je totožnosť Átmanu a Brahmanu, teda kvalitatívna totožnosť individuálnej duše a najvyššej transcendentálnej skutočnosti. Tento Átman je hrádza, deliaci prvok týchto svetov. Túto hrádzu neprekročia dni a noci, ani starnutie, ani smrť, ani zármutok, ani dobré, ani zlé skutky. Všetky zlá sa od nej odvrátia, lebo tento svet Brahmanu je oslobodený od zla. Preto prejdúc cez tento most, slepec sa stane neslepým, zranený nezraneným a trápený netrápeným. Základom je teda poznanie Átmanu a zistenie, že je v skutku totožný s Brahmanom. Takouto realizáciou je možné dosiahnuť oslobodenie, mokšu, z kolobehu životov samsáry. Toto poznanie nie je iba intelektuálne poznanie, ale prežívanie tejto jednoty, ktoré je možné dosiahnuť meditáciou a praktizovaním jógy. V Upanišádach je taktiež zmienka o milosti, pomocou ktorej môže človek taktiež realizovať túto skutočnosť. Splynutie s Najvyšším, s jeho energiou, popisuje Advaita Vedanta. O splynutie s neosobnou Brahmadžóti sa snažia hlavne buddhistické a majavácké impersonalistické školy. Védy ale na viacerých miestach prehlasujú, že to nie je konečným cieľom, lebo to pre átmu nie je prirodzené. Prirodzenosťou živej bytosti je vykonávať neustále činnosť a slúžiť.
Dvaita Vedanta považuje átmu zároveň kvalitatívne totožnú s Brahmanom, lebo individuálna duša je časťou najvyššej absolútnej pravdy, ale kvantitatívne neporovnateľne menšou časťou. Existuje viac individuálnych, večných a nepatrných ja, ako uvádzajú Upanišády, Bhagavad Gita a Vedanta Sútra. Podľa tohto učenia ostáva individualita večne zachovaná. Átmou sa označuje tá zložka človeka, ktorá transmigruje skrz rôzne telá, teda tá, ktorá sa reinkarnuje. To rozoberá aj tento verš Bhagavad Gity. Tak, ako vtelená duša prechádza v tomto tele z detstva do mladosti a do staroby, prechádza tiež duša v okamihu smrti do iného tela. Múdry človek sa touto zmenou nedá zmiasť. Podľa véd sa átma a paramátma nachádzajú v tele ako dva vtáky na strome. Naše ja, átma si užíva plodov hmotného stvorenia a paramátma ju pritom pozoruje. Často sa paramátma stotožňuje s ľudským svedomím. Syntézou Advaity a Dvaity je Ačintyabheda Tatva, náuka o nepochopiteľnej odlišnosti a totožnosti najvyššej božskej osobnosti, ktorú učil Šrí Čaitanya Mahaprabhu. Totožnosť sa chápe ako kvalitatívna totožnosť, nie kvantitatívna. Všetky duše sú neoddeliteľné čiastočky najvyššej božskej osoby a ich prirodzenou dharmou je mu láskyplne slúžiť. To sa nazýva bhakti yoga, dokonalosť existencie. Po dosiahnutí tohto prirodzeného postavenia sa po opustení hmotného tela duša, átman, dostane do duchovného sveta, odkiaľ sa už nikdy nevracia.